Do čoho sa najviac naváža Európsky parlament v súvislosti s Maďarskom? No práve do toho, že je v Maďarsku potlačená sloboda slova. A Elon Musk je známy tým, že na svojom X-ku, čo je bývalý Twitter, práve že veľmi to tam otvoril a môže sa tam diskutovať naozaj o všetkom. Takže z môjho pohľadu Orbán Viktor naozaj pôjde, myslím si, že hore. Bude to Maďarsku pomáhať, no a uvidíme, ako sa k tomu postaví Európska únia, ale platí to zásadné, ja neviem, kto to povedal, ja som to počula od profesora Staneka, kedy začnú robiť politici rozumné riešenia, keď už všetky ostatné minuli. Tak uvidíme, kedy my v Európskej únii minieme všetky ostatné, aby sme konečne pristúpili k tým rozumným. My sa nemôžeme spoliehať v takýchto zásadných veciach, ako je vlastnícke právo, na nejakú inú inštitúciu, než je súd. Lebo vraj aj nacistom boli odobraté ich majetky. To áno, ale až po normálnych súdnych procesoch. A toto v prípade ruských aktív, ktoré boli tuto zablokované v Európskej únii, žiaden súd neprebehol. My tým nechceme vôbec povedať, že sme nejakí proruskí alebo hájime ruské záujmy. Tu ide jednoducho výslovne o to, že náš bankový systém, ten európsky, je postavený na dôvere. V dôvere v systém a v dôvere v to, že sa riadíme určitými pravidlami, kde jednoducho posledné slovo má právoplatné rozhodnutie súdu. Tu sa Európsky parlament rozhodol, my sme si to, no my nie, bolo nás až 50, z tej veľkej kopy 718 nás bolo v tom čase, tak my sme si akože odhlasovali, ešte sme si zatlieskali, ešte sme sa poplieskali po rameni, že aký sme super, lebo sme siahli na tie ruské aktíva, ale to jednoducho nejde. Čínsky partner, hoci ktorý partner zo sveta, jednoducho spozornil a pozrel sa na Európsku úniu tým štýlom, že vy siahate na majetky niekoho, lebo vy ste si povedali. Tam nebola žiadna vyššia inštancia, ktorá by rozhodla právoplatne. Toto sa stalo, takto to bude a toto je konečný verdikt. Vy ste si povedali, no dnes ste si to povedali o Ruskej federácii a zajtra si to poviete o našich aktívach, ktoré tam budeme my mať. No tak my ich tam radšej nebudeme mať. A ako sa potom začne správať trh, keď jednoducho tie investície začnú od nás odchádzať? Začneme kolabovať. Mnohí sa tvária, že stačí byť v Európskej únii. To nie je pravda. Európska únia nie je cieľ. Európska únia je iba nástroj na dosiahnutie cieľa a tým cieľom je naozaj to, aby sa mali občania Európskej únie lepšie. Ale občania Európskej únie sa nemôžu mať lepšie, keď rozhodnutia politikov budú viesť tam, že nakoniec každý jeden občan Českej republiky, Slovenskej republiky, z každého jedného členského štátu, tej 27, bude ručiť za dlhy, ktoré má Ukrajina. Pričom my sa teraz po 3 rokoch dostávame k tomu slovíčku, že mier, o ktorom sme my všetci rozprávali už na začiatku toho konfliktu a vy v Čechách máte na to fantastický výraz, slovenčina je teda irečitá, ale na toto sme neprišli, tých cimírové. Už budú chcimírové aj Spojené štáty americké. Ja som naozaj veľmi zvedavá, ako sa k tomu budú stavať u vás v Českej republike tí politici, ktorí si robili z tzv. Chcimírov srandu, keď oni začnú rozprávať o mieri. To som veľmi zvedavá, že či to občan Českej republiky spočíta v najbližších voľbách. Súdne rozhodnutia treba rešpektovať a celkom sa mi páči, že teda v Rumunsku sa to na rozdiel od slovenských novinárov súdne rozhodnutia aj rešpektujú. Len vieš, keď sme pri tom, že oni teraz idú opakovať voľby, lebo sa nie celkom páčil ten výsledok, ja som veľmi zvedavá, že ten prezident, ktorý sa im nepozdával, neviem komu všetkému, ak teraz vyhrá 80%-nou prevahou, lebo aj to sa môže stať. Jednoducho, ak sa do niekoho príliš veľmi kope, tak potom mu to ľudia naschvál nahádžu. Čo potom budeme robiť? Budeme opakovat volby, do nekonečna? No do nekonečna ne, dokud nevyhraje ten správný přece, tak to má být, tak je to správne. Alebo sa možno naozaj stane to, že jednoducho Rumunsko v takom prípade, ak to naozaj ten jeden kandidát prevalcuje aj v tých náhradných voľbách, ale že naozaj, že prevalcuje, tak radšej si dáme pohov a začneme jednoducho rešpektovať vôľu ľudu, čo je prirodzené a malo by byť základom demokracie, že každý jeden politik má len takú silu, ako mu ten občan dá.